Pamätáte si, jak nás chlapci naháňali po celej dedine? Áno, ja som ich naháňala späť. Dokonca som si bral gitaru ako zbraň. Ja som ich objala s extra sladkou kávou. Ja som sa len tak nenechala a utekali preč. Ja som vždy chcela vyzerať dobre aj pri šíbaní. Priority, babky. Je to? To není vietor, to sú oni. Pripravte sa. Počkajte, musím si upraviť vlasky. Dobre, teraz môžu prísť. Ešte nie. Až teraz. Prišli sme vás vyšibúť. A aj trochu obliať symbolicky. Tradícia je tradícia. Ježiš, studené. Technika, nie sila. Poď sem, Roky ťa dostane. No to určite. Bobina, poď sem. Ťa dostanem. Au, ty krávo, to zaplatíš. Bobina, to som nechcel. Prepáč. Aj tak je to pekná tradícia. Na budúce trénujem viac. Hlavne, že vlasky prežili a na budúce ukážem im svoj kung fu. A káva tiež, ale s malými poraneniami. A dneska večer bude rocková party. No tak to beriem.